Skadial som, slovenského rodu som. Slovenky, Slováci, znova sa vám prihováram. A teda mainstream prská, kúše, kope jak skapinejúci kôň. Volajú si tam také osoby, ktoré sa snažia čo najviac pošpiniť kohokoľvek z aktuálnej vlády. Špeciálne aktuálne, čo ja sledujem, je Simon Žďarský, jeho diskusný klub. A teda mal tam hostia pána Vagoviča, ktorý začal rozprávať o tom, ako sa mentálne vrátime do 90. rokov a že toto je najhoršie, čo Slovensko mohlo stretnúť a podobné žvasty, jeho žvasty. A proste alternatíva je zlá a Šimkovičová, lebo ona mala pofiderné. Ale počúvajte ma, jednu vec sa vás pýtam. To vy ste vytvorili mainstream, to len vďaka vám sa tu tvorili rôzne alternatívy, lebo ste neposkytovali ľuďom otvorené diskusie, neposkytovali ste ľuďom aj ten druhý názor, ten iný pohľad na vec. A ja nerozumiem niekedy aj tým komentárom tých ľudí, teda myslím si poväčšinou, že sú to progresívci, alebo teda v úvodzovkách slniečkari, ako ich nazývajú niektorí z tých našich kruhov, teda už keď sa tu ideme deliť na dezolátov a slniečkarov. Ale teda ja tomu nerozumiem. Ja naozaj tomu nerozumiem. Vy budete rozprávať, akí sú dezoláti hlúpi a jak nič nevedia, špeciálne nevedia gramatiku, lebo to je katastrofa, keď nevie človek gramatiku. Ako ja nehovorím, keď niekto chce ísť do politiky alebo chce vyjadrovať nahlas svoj názor, tak by mal ovládať gramatiku a mal by vedieť pravopis a podobné veci. Ale vy to nečakajte od ľudí obyčajných, ktorí chcú vyjadriť iba komentárom svoj názor a vy sa tam hneď idete na ňo s prepáčením onanovať. Však zobudte sa ľudia. Ale znova, ja nerozumiem tomu, ako ešte viacej tu my, obyčajní ľudia medzi sebou, kopeme priekopy. Proste tu sa robia priepasné priekopy medzi názormi ľudí. A pokiaľ tu naozaj nezačnú byť otvorené diskusie názorových oponentov, my sa tu zežereme. My sa zežereme všetci, jak sme medzi sebou. Treba Zuzka Kovačič-Hanzelová si zavolá pani producentku Hricovú, ktorá tam bude rozprávať na Šimkovičovú, ako je ona mimo, ako je mimo Taraba, podobne. Vy ste mimo. Ja neviem. Ja tomu nerozumiem. To ozaj sme až tak slaboduchy všetci. Ozaj sme tak slaboduchy, že sa tu necháme rozhádať hrstkou s prepáčením tupcov, ktorí tu budú rozdeľovať tú spoločnosť. Však hľadajme tú cestu, hľadajme tú diskusiu. Kýdať jeden na druhou vie každý. Prečo sa nerozprávame medzi sebou? Ja tomuto nerozumiem proste. A keď sa aj človek snaží nejakým spôsobom argumentovať, tak nakoniec to skončí pri tom, však ty si hlupák. Pre hlupáka každý hlupák. Bohužiaľ, taká je pravda. Ja neviem. Ľudia, znova na vás apelujem. Začnite sa čítať, začnite sa zaujímať, zväčšujte si obzor. Zaujímajte sa o veci verejné, zaujímajte sa o politiku. A vyjadrujte svoj názor. Vyjadrujte svoj názor v komentároch, keď sú protesty a súhlasíte s tým. Choďte na ten protest. Lebo ináč, ja neviem, my sa tu zežereme. Zežereme a nebudeme poznať suseda. To je strašne smutné, toto naozaj, čo sa tu deje. Garnitúra sa vymenila, politici utekajú a je to vidieť. Naď ten dostal hneď flag niekde v Česku ako poradca. Ježiš, komu on môže ísť radiť? Komu on môže ísť radiť? Sulík, ten už to vzdáva teraz, čo odchádza preč, alebo sa teda odporcuje do Bruselu. Výborne. Ináč aj on u pána Šimona Žďarského. To gratulujem. A pán Žďarský, vy ste ho tam vychytal. Boli ste, pán Sulík, nejaký nervózny a červený? No áno. Už nevie čo, nevie kam má ísť, tak uteká radšej. Je z toho celý nervný, čo bude ďalej. Podľa mňa aj drogy v tom hrajú rolu, moc to nezvláda, tak toto je výsledok. Ach bože. Ľudia, nič. Všetko na dnes. Za rod, národ a rodinu. Ahojte.